10 faktúr od Denny. A Denny má raz točenie. Zase vím. Denny, čo máš na jedenie? A to šelanda tie jak sany. Všetko jak sany. Čo rád robíš ráno? Spím. Povie, spím. A jem. A čúram. Dobre. A čo robíš? A spím, čo iné? Chcem ísť späť. Dobre, takže Denny je naštvatý. Hej. Pozrite. Ahojte. Dobre. Takže ja mám deti. Ja mám ako pozrite, mám sa rád umývať, pijem vodu, jem a spím. Pomeška lezem na skalu, takú, čo mi si dal tam. Ja jem, nie. Ja bym si... Bezvadím, divá si. O sobotu sa prekvapte, budem so študomačkou na kravíp. Bam. A dúfim, že sa budete tešiť. Budete sa tešiť, áno. Dobre, budete. Máme rád natáčenie a dávajte odber. A to je všetko. Bol tu Mr. Denny.